ďalšom let's na hru Settlers, ako vidíte, tak som pokročil trošku. Mimo kamery som iba počkal, dokiaľ oni zaútočia. A zaútočili pred chvíľkou, vidíte, tu som už pozabíjal ich. Mal by som mať... mám už aj drevo na kasárne, to je super. A ešte som to spravil cieľom chalupu. Joj, tento Skyrim má celkom... Či Skyrim? Ježiš, čo mám s tým Skyrim? Baví ma toto natáčať, ten Settlers. Je to dobrá hra. A zas musím spraviť. Učí to strašne a ja neviem prečo. Ich to neviem počuť. No konečne, dobre, výborne, dobre, už ide to počuť. Výborne, takže takto to môžeme mať. A my môžeme už aj zautočiť na nich konečne. No, dobre. Ešte si spravím kasárne a až potom na nich zautočím. Tak. Nevadí. Drevo mám, takže si môžem doverbovať kopyníkov. How about using some of our taxes for building a couple of farms? We will take care of that. We will take care of that. Consider it done. Toto bude asi prvý part, ktorý bude bez narušení. Myslím to tak, že nebude tam moc hlasitosť a nebude tam žiadne problémy, nemali by byť. Dúfam, že ma dobre počujete a ak nie, tak už ma to fakt naštve a urobím to v 5. parte normálne konečne. Ale myslím, že by ste ma mali už počuť normálne, nejako v 3. parte. Yes. Ten 3. part som robil rýchlo, pretože už bolo dosť neskoro a mne sa to už nechcelo robiť. Takže som sa na to vypadol a spravil som to úplne, ale úplne rýchlo. Takže tak. A vidíte, že sa už robia kasárne. Kasárne. Výborne. A teraz to verbujem vojákov. Alright. Yes. All done. Super, môžem doverbovať ich. But me and my boys get the night off. To mi nevíde. You will need more tiles. Super, nevíde to. Consider it done. Musím spraviť ešte, prosím, spraviť teda Yes. Potrebujem aj ktorý by robiť tie osobné veci. Sure. Takto. Myslím, že nepotrebujem, aby tam mali hento, aby mali chalupu a farmu. Myslím, že to je úplne jedno, že či to tam budú mať. Teraz nejde o to, že či budú spokojní a potrebujem rýchlo iba doláre, aby som mohol na nich zautočiť. No, tak. No, tak, počkám si to, keď to dorobia. Dorobí to už rýchlo. Ešte som si mohol spraviť túto zvuk efekt. Nie, nechám to radšej tak. Takto normálne. A počkám si, Your workers are paying their taxes. Doverbovať. Leave it to us. How am I supposed to concentrate when you are tickling me? A sawmiller begins work. All right. Build more farms in order to provide for all of your settlers. Takže už tiež tak potrebujem farmy, ale tak... Myslím, že už mám dosť veľkú jednotku o to, aby som mohol poraziť týchto 4 1, 5. Číkal sa skupinci, už nie sú až také silné. Ježiš, 60 sekúnd. Nie, to je špatné. To je špatné. Tak zatiaľ ideme si porozprávať o týmto obchodníkom, ktorý má svoj výkričníček, vidíte? A to dopustím trošku tiššie. Dobre, nie tiššie, normálne. Tak, to už by mohlo stačiť. Zatiaľ počkáme, keď sa spraví to a rýchlo budeme zautočiť. Tým by som ukončil tento pár zas. Welcome, noble sire. Usually I work in the iron mines back there in the forest, but recently some bandits moved into the area. Keep up your guard. Výborné. Takže povedal nám iba to, že si máme dať pozor
pred banditmi, to sme fakt nevedeli doteraz. A že tuto pracuje niekde v minoch ironových, ktoré vôbec ma to teraz netankuje, že niekde pracuje v takých minoch. Ale to vôbec nevadí. Hlavne, že máme, že za chvíľku doláre, ako vidíte, to už to iba jedna čierka 8 sekúnd. A budeme môcť ich zautočiť, tak na to sa teším, dáme tam fight. Výborne. Dobre, takže ideme zautočiť. Počkaj, či sa položím. Vidíte, tuto už je tá rozohraná hra, čo nám... Neviem, to vám asi nebudem ukazovať na čo, keď to mám rozohraté už. No môžem. Idú zautočiť. Nevadí, rozbiť. Po ceste ich rozbijem. To budú na tých ďalších. No poďte. Dario, veď ich. Dario, ja ti verím, že ich rozbiť, no. Zas blíka. Tu sú. Idete na nich. Švác. Dobre, oni si nezačnú švácať. To pozrite, ak ich ľahko dávam. Pohode. A týchto vôbec nikto nejde, to prečo? Čo sa ich boja? Ešte týchto dajte. A ešte týchto dvoch. No dobre, teraz sme skapali jeden vojak. Dobre, zavíťo, ideme rýchlo zautočiť, ale... Dobre, chytí. Zautočte. Dario, quick! Get me out of here! There is only a small guard post left. The remaining bandits tried to storm your village. You already beat them. Dobre, môžem pokračovať. Nie, aby išli po týchto. Oni idú po budke, super. Dario to tam dáva sám. Odstavenie zvukové efekty. To zlo. A môžete to snechom tak. Výborné. Payday. Put them down! Dobre, zabite ich. Rozbite ich, mám ich. Ale nie, už sú mŕtvi. Musím rýchlo toto zničiť. Toto. Terrify them! Put them down! Čo je to toto? A tu je ešte jeden. For honor and glory. Neboj sa, Leonardo, za chvíľku ťa One of your oslobodí. heroes is under attack. Put them down! Zautočí For tam. honor and glory. Dario, ty sa s nich chodí rozprávať. Yes, A nevalníci, super. Poď sem. as you wish. All right. Yes, my lord. Yes, my lord. Joj, ale on je za stromom, nemôžeme do dočiahnuť. Good. Dobre. Ah, Dario, thanks for rescuing me. See, I invented a new technology. Towers that automatically shoot at enemies. Should come in useful, shouldn't it? Super, ďakujem ti moc. Aj keď to teraz vôbec nevyužijem. Ale nevadí. Dobre, takže máme nevoľníkov ďalších, to sa hodí celkom. A máš to dobre. No. Čo? Prečo? I'm really not up for that right now. Nevadí sa na nich. Dobre, oni toto už ničia, ako vidíte. A Leonardo išiel kam? Nevadí, Sara. Good. 150 dolárov, to sa In the hodí. name of the people. Ja chcem počuť, ako bojujú. Odezva... I did as you desired. Zvukové efekty. Neviem, prečo nepočujem ich. Zabíjať ich. Ale nevadí. Your workers are paying their taxes. Dobre, takže zničte to, rozbite to na sračky. If I have to. Vy chodte opravovať to. Immediately. A dvaja chodte opravovať niečo iné. Dobre, Yes. to by ste mali zvládnuť aj sami uška. Zaujímavé, že takúto budu normálne môže rozbíjať mečom, aj keď je nie 20 metrov. No 20 metrov určite nie, ale tak...
No možno, ja neviem. Put A them to nie down! úplne blízko, on sú tie body boji, on iba tak ču. Sa iba oláňa pred ňom. To strašne dlho trvá zničiť jednu chatrč, že to ani není možné. Neviem, niečo už. Takže mám pocit, že to zas bol I did as you desired. I wouldn't like anything better. Yes. Že už. Consider it done. Tak, chatrč ešte. No dobre, tam by ste mali rýchlo On to battle! Dobre, lebo to je... Tento nevie, čo má ničiť. No, dobre vie. Terrify Dobre, them! ešte budú a... I did as you desired. Takže vy chodíte robiť niečo. With pleasure. Napríklad drevo chodíte ničiť. Jo, dobre. All right. Takže tento part by som už pre dneska ukončil, lebo sme zničili jeden armor camp ich. Takže dúfam, že sa vám tento part ľúbila. Ak áno, tak dajte like a odber. As you command. Ešte si to uložím. Tak. Jej. Dobre. A uvidíme sa pri ďalšom parte. Čaute.